Radi čítate články v cudzom jazyku a chceli by ste si osvojiť slovíčka, ktoré v nich nájdete? Kedysi bolo potrebné ich po jednom vyhľadávať v slovníku a zapisovať si ich niekde do zošita, ale dnes nám to veľmi výrazne vie uľahčiť umelá inteligencia. Do chatu GPT som zadala nasledovný prompt. Z nasledujúceho textu vypíš 30 fráz pre úroveň B1 a prelož ich do slovenčiny. Vyberaj slova dôležité pre porozumenie celého textu, uveď vždy podmet, prísudok a predmet a prípadne iné kľúčové informácie z frázy. Výstup urob vo forme tabuľky, naľavo anglický výraz, napravo slovenský a potom som tam dala link na článok, ktorý ma zaujal. A on mi to krásne v tabuľke všetko napísal. Some things are just boring, niektoré veci sú jednoducho nudné. A pekne z toho článku vybral tie najdôležitejšie výrazy, ktoré som chcela takto v podobe celých vied, aby som videla aj vlastne všetko ohľadom slovesa, čo k tomu patrí, aby som rozumela, čo sa v tom texte hovorí. Samozrejme, že chatbot nebude vedieť presne, ktoré slova sú pre vás nové a ktoré výrazy už naopak viete, ale to už si viete krásne povyberať sami. Keď mu zadáte, aby vám vypísal 20 alebo 30 slov z nejakého článku, tak je veľmi pravdepodobné, že tam nájdete aj výrazy, ktoré sú pre vás nové a tie sú už krásne preložené do slovenčiny, takže si z toho povyberáte slovnú zásobu, ktorá je pre vás relevantná. Ak vás zaujíma takéto úžasné učenie sa jazykov s chatom GPT, tak si nenechajte ujsť naše nové PDF-ko s názvom AI ochutnávka, ktoré nájdete dole pod týmto videom úplne zadarmo.